Konečne svitol septembrový víkend, ktorý sa má stať osudovým pre jednu krajinu. Toto je zvuk zvončeka poštára Juraja, ktorý sa dnes ako si viac ponáhľa, aby mohol aj on aktívne formovať chod svojej krajiny. Stihne to? Spýtala sa v duchu Mirka, mysliac pritom na citát Charlieho Chaplina. Zaujímam sa o budúcnosť, pretože v nej hodlám stráviť zvyšok svojho života. Zatiaľ čo Charlie kráčal v ústrety svetlej budúcnosti a Juraj mal plné ruky práce, Peter sa rozhodol pchať svoj nos do vecí verejných. A Diana prestala vidieť všetko až tak čierne. Uverila, že ľudia nakoniec predsa len dostanú zdravý rozum. Teraz uvidíte plavovlasú lásku poštára, ktorá odhalí tajomstvo Jurajových obálok. Jazero sa skladá z kvapiek. Každá z nich je dôležitá. Ako aj ty. Koniec dobrý, všetko dobré. Poštár Juraj s vypetím všetkých svojich síl nakoniec stihol slávnostne vhodiť svoju obálku. Mesto a jeho obyvatelia sa ponorili do nervózneho očakávania, ako to dopadne. A nebolo im to jedno.